Ok, môžeme začať. Uh-huh. Šlapka. Čaute, kamky. Long time no see. Uh-huh. Až týždeň či koľko? Môže byť. No, dneska sme sa tu zišli v takomto počte. Pre zmenu. Zdodík, pre zmenu. Pretože, ako určite viete, lebo ste úplne nažhavené, ako taký uhlík rozžeravený, Doda mala včera rande. Dosť ľudí to prežívalo, viac ako ja sa, no, nechápam. Všetci to prežívame. Mi prišlo 30 správ minim, a vážne, no, že čo ako bolo dneska, mi normálne cik, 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 to som musela vypínať. A chudák on pri mne, keď sedel, mne len blikal telefón. Tak som sa potom otočil. Odpadnem. No, dosť chudák, no. Dokonale. Takže budeme sa baviť o tom, ako bolo na rande a všeobecne o tom, aké sme kedy zažili rande. A aké zažijeme rande ešte. A dúfam, aké zažijeme, no, rande. Vysnívané. A tiež ste nám aj vypísali nejaké zažitky, takže tie si prečítame. No, ale teda hlavne baby. Zastavili sme sa v DM-ke, lebo že čo tu budeme robiť, nechce sa nám úplne sa malovať, ale však trošku sa možno namalujeme. Ale minulé vás zaujalo, lebo ja som totiž to aj Milanovi odporúčala teraz takú lamináciu na obočie, nech skúsi, ktorú majú v DM-ke, ktorú si viete spraviť doma. Nie je to samozrejme také ako v salóne, ale keď potrebujete na nejakú lamináciu, blablabla, nestíhate, tak podľa mňa super. No a tak sme sa z toho zastavili v DM-ke, nečakanie, čo spravíme teraz na video, že vám ukážem, ako si to robí 2045. Aj s farbou. 2045 sme leteli do DM-ky. No a našla som tam tieto dve, prosím vás pekne, novinky, čo majú v DM-ke. Jedno je teda brow lift na lamináciu a jedno je farba teda henna na obočie. To, takže chcem. Ideme na to. Takže ja budem skúšať toto a do toho sa budeme baviť. Ale jak budem robiť toto, tak dám vám asi taký close-up na mňa, čiže nebude tam asi vidno úplne dodu, ale budete ju samozrejme počuť. To stačí, myslím si. Ale teda bude close-up na to, aby ste videli, ako budeme s týmto pracovať. Jo? Keď to bude dobre, potom to aj ja chcem. Hej? No však ideme na to. Koľko to trvá, a čo sa inak robí prvé? Najprv sa pýtaš. Robia najprv sa, lamináciu? Najprv sa robí lamináciu, potom sa farbí. Aha, dobré. Dobre, tak ja si myslím. Áno, lebo farby lamina naposledy, to si pamätám. Áno. Mhm. Tak ideme na to. Inak stalo to balenie 29,90 eur a je to teda balenie, ktoré obsahuje 5x brow lift sachets, sachets, 1x brow lift glue, 5x eyelash brushes, 10x application sticks a 1x white tool, 2x combs. No, uvidíme. Obočí dôkladne očistite. Mám jo, môžu mluviť česky. Môžeš, tie. Jako český, jo. Obočí dôkladne očistíte. Takéto veci sú tu k tomu. Tak. Toto všetko máte v tom balení. Plus takéto dva sáčky. Step 1, step 2 dvakrát. A takéto asi, že to je to brow glue. Hej. No, čiže čo hovor mi? Ešte jedno a naposledy. Očistené mám. Obočí dôkladne očistíte. Mám ho dôkladne čisté. Dbejte akože na to, aby ste po košku pod obočím čistili proti smeru rústu chloupku. Takže máš si vyčistiť, ja nemáš si. Ale som si teraz doma umývala tvár. Ok, I'm sorry, ok, the next one, ok? Ok. Ok. Máme česky, máme to je slovenské, ale akože rada mluvím česky. My chceme česky, jo, čistý. Na obočí naneste veľké množství lepidla brow lift. Hřebenem na obočí, obočí směrem nahoru, ve směru růstu chlopku a do požadovaného tvaru jako. Pak důležité, lepidlo zaschne během několika sekund. Doporučujeme pečlivě zafixovat jedno obočí po druhém, abyste mohli jemné chlopky stále rozčesávat. V případě, že by se objevily vyklouznou z místa, je důležité se ujistit, že všechny vlasy leží rovně. A v případě potřeby je upravit. Dobré. Jakože jdeme dál, hej. Uh-huh. Česky. Pečlivě naneste brow lift step 1 lotion pomocí aplikační tyčinky na chloupky. Obočí, aniž byste se dotkli pokožky. To je to celkom. Dobre, to bude náročné. Dobre, no ideme ja prepnúť foťák, teda aby ste ma videli fakt, že zblízka close up. A hlásime sa. Čiže dávame babi to glue na obočie. A vyčešeme ho. A veľké množstvo teda, hej? Áno, ale lepidlo začne za niekoľko sekúnd. Odporúča sa starostlivo zafixovať jedno obočie za druhým. Takže najprv jedno, potom druhé ako. Mhm. Mhm. Dobre, no ty nám zatiaľ môžeš začať hovoriť, že teda počkajte. Povedz ešte aj takým, čo možno nesledovali včera tvoju live-ku, hej? Že ako byla som na rande, jo.
Jo. S chlapem. S chlapem, ty. S chlapem. S chlapem. Normálne som komunikovala s chlapem. Wow. A přes Tinder, jo? Áno, presne přes Tinder. No, a tak. Tinder, Schwindler? Skoro. Napríklad to bolo také, vieš, divné, že... Dobre, a tak to ich mám zafixovať, hej? Áno. Najprv mi to bolo také, že... Čo tu vôbec, na čo som sa to dala, vieš? Aha. Uh-huh. Lebo však poznám, mala som jedno, to hneď som potom rušila. Počkaj, teraz neviem, ktoré. Ešte dávno, dávno, keď som mala krátke vlasy, vyholenú hlavu, mi pamätáš? No. S tým dindajom, čo chodí sa kúpať na kúpalisko. Áno, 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 viem, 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 viem. Takže to bolo akože zlé a to som potom, že hovorím, jebem na to, vypnem to. Proste odinštalujem to z telefónu. No ale prišiel rok 2022. Takzvaný... 2023? Ne, 22. Zase. Aha, dobre. Akože môj rok. Áno, tvoj rok, ako jo. No a... Teda, že zapnem to, ne? A bolo. A teda písala som si, že koľko som si písala? Od decembra? No mesiac som tam. A toto bolo akože prvé rande. Prvé rande z Tinderu 2023. A môžem povedať, že bolo, že ok, aj ne ok. To na 50 na 50. Že no, neodkladávačky, teraz druhé, vieš? Teraz idem na druhé. Teraz čo sa aj s týmto? Teraz druhé obočie. Áno, takže bolo by dobré si dať aj to glú na druhé. Že nebolo to najlepšie rande, aké si kedy zažila. Áno, ale bolo v norm, akože v pohode. Nič prevratné. Akože meškal 30 minút, čo som povedala, že... Hej, to no, by nemusel. No. Ale zase no. Ja mám preto to pochopenie. No zle, áno. Ale ne. Ale hej, ako prvýkrát na rande sa to nehodí, podľa mňa. Hlavne, keď si chlap. No. Že hovorím, že som povedala, že tak budeš veľa prosečka platiť dneska. Som ho hneď dopredu pozornila. Čo povedal? Že dobre, dobre. A kde si boli? No, boli sme pri dome. Som si povedala, že ideme pri dom. Jako? Prečo? Nechcel sa mi, zima bola. Aha. Nechcel sa mi vymýšľať nejaké... A tak si povedme, takto, že do mesta nechcem ísť, že s cudzím chlapom. Vieš, čo myslím? Prečo? Neviem, neukazovať sa. Tak si po... No, mesto, a to nie je na mňa. Reálne. Ne, tak to viem, že istota je gulomet. Hlavne, keď je viacero games rozohratých. No, a však toto je to, že musíte si dať pozor, ako s čím hráte a s kolika tým hráte. No. Ale všetko akože dopadlo tak, jak asi malo dopadnúť. Nesťažujeme sa. Uh-huh. Mico mi už ráno písal, že akože má na mňa chuť, ako. Takže možno... Čiže ako akože, nieco ochutnal, jo? Jako, no, mám tu akože menší, ako... To potom ukážeš s dievčatám. Dotka má proste, neviem, že fokel, ale na hube. Kousanec. Zvíra. No ne, však dobre. Jako skúšajte, keď sa dá. Ja odporúčam, že... Však presne to je to, čo som ti hovorila. No. Že proste máš si to užiť, zabávať sa, lebo no. To chcem povedať k tejto téme ja. Že ja mám pocit, že strašne veľa báb úplne ako... Dáva strašnú dôležitosť príklada tomu, aby už mali vzťah a už toto a už to. Toto, že... Ale vôbec vám asi treba to užiť je. To obdobie v živote, ktoré máte. No a teraz aj to sa mi páči, že presne sama seba a mám pocit, že sa cítim najlepšie, aj presne. Fyzicky, aj psychicky, tak hovorím, že prečo ne? Dobre, Dodi, čo teraz? No, ideme na ďalší rande. Bez toho, aby ste odstránili lepidlo Browlift. Akože dosť som z toho, že it's a complicated. Dosť, akože príde mi, keď mám byť, ako, už to vám na ksichte nevadí? No tak akože ja neviem, no. V prípade potreby znovu naneste lepidlo Browlift, aby ste obočie zafixovali do požadovaného tvaru. Je to podľa mňa dosť komplikované. To chcem povedať hneď v úvode, ježiš, ja to činím asi za Karlom, pardon, že sa mi toto zdá trošičku komplikovanejšie ako to, čo som mala predtým. No mali sme ísť na istotu. Tak ja chcela som vyskúšať, čak aj kamky nehvedia. To isté robím aj ja s chlapmi, vieš, a potom vieš, že istota a potom už sa nedá cúvať. Skúšam, doskúšam raz, ako. Je to ťažké, ako. Dobre, no a povedzme niečo o tom zo včera. Však nebude asi dozerať toto video, predpokladám. No ťažko povedať, lebo už vie, jak sa volám. Oh. Hej. Áno, ukázala som mu akože Instagram môj. Trošku bol prekvapený. Prečo? Lebo tak chlapec z východu, vieš, 48 followerov, vieš. Nečakal to, nečakal, hej? Že je so superstar vonku. Vieš. No, to som vám ešte zabudol povedať, Saši. Včera ti idem len tak v robote, išla som si do retra. No. Cez obed.
No tak, to mám to akože dobre. To všetko tam si mám to aplikovať? To asi ne, podľa mňa však akože aj na mňa čanuj, ne? No dobre, daj si to tam, prosím pekne tú fóliu. A to som sa povedať, že už viem, ako sa cíti Tina, alebo Rytmus. Uh-huh. Pretože včera holka z Aliancu vyskočila na mňa, že sa chce so mnou odfotiť a ma sleduje. To je milé, že? Že cute to bolo. A potom ešte jedna zlatá holka, taká mamina už, s dieťaťom v Zare. Tam bola zlatá tiež, že do digitu. To bolo chutné. A Katuška hotová má, vieš, odpalená. Aho. Hovorím, mamička. Zvykaj si. Zvykaj si. Ježiš, Bože, som povedala, že mám to, že sa to mačo. Bože, to je viac ako hliník. Chudiatko moja katka. Nečakala. No, dobre. No podľa mňa, ja by som tam už zafoliovala. Jakože jak foliovník, počkaj, ako papričku. Ešte si to asi utrem tam, kde to mám mimo, ne? Dobre, babi, takže takto nejako to vyzerá a teraz na to fólia. Šupneme tú fóliu, hej? Wow, až po hlavičku, ako. Pritlačíme, 8 minút si stopujeme. Holko. Je 57. Vlasy mám. Vlasy sú, no dobre, takže takto ja vyzerám. No, a idem ti prečítať, čo napísali babi. No to som zvedavá. Akože tiež to bolo výživné. Naše rande, večer ma v rýchlosti vyzdvihol na ceste, nechcel, aby nás nikto videl. Odviezol do mesta na kebab, kde sme prišli, nestihla som ani pety vyťahnuť z auta, už mal objednané pre oboch. Zobral mi kebab a baklavu a zase rýchlo sadol do auta, čiže randičku za 15 minút. Wow. Vtedy mi ešte dávali jeho baklavu do servítky, že nech zoberem mamke. No chutný, akože postaral sa. Ale tak takéto rande neviem, či by som... Akože teraz by som chcela také, už keď som vydatá, ale... A ja 15 minút rande. Keď ideš... Čakaj. No ja som bola s týpkom ináč veľmi dlho. Že keď ide... Od pol desiatej do štvrtej ráno. Si sa nenudili? Mhm. Ukážte modrinu na úbe. A ne, není to vidieť. Je. Hej? Uh-huh. Tak som bola na miernej akože hydratácii. Ale nie, ten neplesklo ti jednu, hej? Ne. Keď mi plesol, oco zabije. Ocovi som hovorila, že idem na rande. No však som včera počula. No, a on volal mi dneska, že no čo nevolal si? Však ešte môže skúšať. Nechceš to počuť. Ne? Neviem, či som na to pripravený. V prvom rade prosím anonymne. To je kamky vždy samozrejme. Ježiš, ako sa voláš? Rande z pokecu zažila asi každá z nás. Ja nie. Ja nie, ja z pokecu. Z bumu, hej. Stalo sa to strašne dávno. Písala som si s jedným chalanom a predstavil sa mi ako Janík a že to, má 21. Sa, no. Toto je to, čo som ti hovorila. No. Ja som vtedy mala asi 17. Pozval ma von, ja som súhlasila, on mi písal, že má pre mňa prekvapenie. Uh-huh. Ja som ho slušne napísala, že nech nič nevymýšľa, že nič nepotrebuje. Vieš? No už to ako hlavne, že Ježiš, čo mi bude kúpovať kvety, no, voňalku, že niečo, uh-huh. Filmiky, veľké hlave, scenáre. S mojou BFF sme už v hlave mali scenáre, že mi priniesie darček alebo kvety a dohodli sme sa, že jej potom napíše, že čo mi priniesol. Sadla som do auta a on že ahoj, som Michal. Takže to prekvapko bolo, že sa nevolal Janík, ale Michal a nemal 21, ale 26. OMG, kamoška mi celá nadšená písala, že no čo, aké bolo prekvapko, nevedela som, či sa mám smiať alebo plakať, nikdy viac sme sa nestretli, aj keď záujem z jeho strany bol a odpoveď, že prečo mi hneď nepovedal správne. Správne meno bolo to, že chcel byť tajomný. No tak nech ako toto. Chlapci, nechcete byť tajomný, až vôbec nie takto prebo. Tajomný môžeš byť tedy, keď nepovieš, že s koľkými ženami si spalo, hej? To je to číslo si môžeš nehať pre seba, ale ne, že volám sa Igor a pritom som Štepan. Ešte myslím. Po rande sa ma opýtal, že či ani pusu mu nedám, tak teda sme si dali pusu a potom mi napísal, že horšiu pusu nedostal, že si ju musel vypýtať a stála za hovno. Normálne, už ako to tam už fyzično. To by som nakemerila do... Tak som mu napísala, ak chcel pusu, mal to naznačiť a dala som mu, nech mi dá pokoj. Potom o mne všade rozprával, že sa neviem boskavať. A koľko mal rokov? 14 a pol? Ano, chlapi si hovoril všetko, keď majú 40. Mali sme rande prechádzkové, došli sme k lesu, bola už tmá, boskavali sme sa a on zrazu stiahol gate, lahol na travu a že vyfajčiť by si ma mohla. To je ten istý, alebo to je next? Ja neviem, ale tomuto by som neviem, že poleno hodila. Ja by som mu odhryzla vtaka, že čau. A ja žena tak na to zabudni a odišla som. Potom som sa dozvedela, že som kresťansky založená a preto som ho nevyfajčila. Wow. To boli také najhoršie. Najlepšie rande bolo potom so spolužiakom z výšky, s ktorým sme hneď po rande
prvom, ktoré bolo skoro dokonalé, začali spolu chodiť o pár rokov, neskôr sa vzali a už sme 10 rokov manželia, to je krásne. No a na výške mňa nič nestretlo dobrého. Ani mňa. Bola som na prvom rande cez zoznamku, moc sa mi nechcelo, bol január, ale však išla som. To nie som ja? Taká nám pred chvíľkou volala jedna. No. Lebo babi, aby ste chápali, že jaký bizár, no. Teda iné, že bizár, to proste taký je život, preto aj o tomto, tejto téme sa bavíme. Tak. Lebo zrovna sme si sem sadli, že teda ideme natáčať a volala nám kamoška, teda dojde, ale naša spoločná, že teda je, že má pred sebou rande, že ide na rande a nevie, či má ísť, nemá ísť, no proste rozpoloženie veľké. Boli sme jesť a potom kino, všetko bolo v pohode, chlap v pohode, aj sme mali spoločnú reč, proste super, až skončil film a išli sme dole cez tie schody v kine a ja som sa tak strepala, úplne som preletela asi 10 schodov a typek si to ani len nevšimol. Tak možno, si ma ho nevšimol. Mohol hluchý, alebo neviem, slepý. Hambila som sa ako pes a okamžite som mu prestala odpisovať. Tak a keď si to nevšimol? To mi bolo také, že zase trošku drama queen bolo. Akože, vieš... Chyť mi to. Padnem, ale postavím sa. Ty pokiaľ to aj nemôže, ne? Teraz. Či moc obraním chlapa? To sa mi moc nestáva, že obraním mužov, takže... Teraz si predstav si, že by ti ostali tie chlpy tam na tej folii. Wow. Nebola by som akože... Nadšená. Nedešila by som sa. Ani ja. Dobre, teraz toto si vám zotredí. No, zaujímavé. Neviem, akým spôsobom drží to už. Ja mám pocit, že to... Dobre. Nemáš pocit, že ti pálí čelo? Ne. Dobre, teraz mám dať toto, hej, druhým aplikátorom, čiže druhým aplikátorom. Babi, ja vám to približím, nech sa bude dať, ale však už robím vlastne to isté, čo predtým, čo už ste videli. A tiež 8 minút a fóliu. Som zvedavá. A ešte ďalšia vec, čo by sme asi mali povedať, je, že samozrejme treba medzi tými browliftami dodržiavať odstup. No. Ja teraz mám už vyše mesiaca, myslím, po tom, čo som bola v salone. To je asi aj trošku silnejšie ako toto. Čiže možno je to už aj dlhšie a to hlavne vám, a jednak je to určite lepšie spravené ako toto. Aj vám vydrží podľa mňa určite dlhšie, ale hovorím, že toto je podľa mňa fajn alternatíva, akože vedieť si to spraviť, má to, keď nestíhate ísť do salónu jedno s druhým, alebo nikto nemá na to peniažky možno. Tak. A podľa mňa už keď aj tých salónov to sú okolo 40 eur, ne? No ale jedno, vieš, toto máš najviac krát. A jasne, rozumiem, ale... Čiže keď niekto fakt šetrí, no tak... Má za 3. Má za 3. Za 3 browlifty, jo? Dobre. Zase nová fólia, 8 minút. Druhá fólia. To nemáte v balíku, ako? Hej, inak to chceme upozorniť, že v balíku... Nemáte fólie. Není fólie, ale to inak není v hentom. No, tak potom každý má doma fóliu. Ale mňa to nenapadlo. No, nemusíš mať, ako nemusíš mať doma fóliu, vieš? Správna gazdina má fóliu. No. Takže treba na to mysleť, babi, že potrebujete, inak je to vyzerá, keby som ako i ty ho chcela vyvolávať. No môžeš, aj duchov. Čiže treba na to mysleť, že potrebujete tú fóliu, lebo napríklad my sme si tu sadli jak herečky a potom, keď sme čítali návod, sme na to došli, čiže musela som utekať nám ešte zobrať fóliu do kuchyne. Ale teda, zvládli sme všetko a sme tu. No akože zatiaľ to podľa mňa vyzerá super. Ale je to komplikovanejší návod, hej? Hej, zasa mi to trošku komplikovanejšie ako to predtým. Ale už som si to strašne dlho nerobila, tak možno už si len nepamätám, možno iba si myslíme, že je to komplikované. No, že možno si to už len nepamätám, takže Búh ví. Dobre, no ideme ďalej. Si čekuj. Ty čekuj. V skrátke, po pozvaní na obed ma zavolal ku nemu kúkať film to s veľmi presvedčeným argumentom, že jeho mama je v robote do 22. Bolo by to ok, keby mal 17-18, ale mal 26. A nakoniec to zabil tým, že má s mamou super vzťah a preto mu stále robíva granko s vianočkou na raňajky. Mňa odmrdá. Ošikovný. To ale jak môže? Jež ďalej. Samozrejme sa film nekonal, ale išla som s tým, že mi akože zvonil mobil a musím zrýchlo niečo riešiť. Ja sa ti vôbec nečudujem, pretože toto keby mi povedal, že 26... Ja akože by som asi nemala pochopenie ani to, že by vás mamo, keby tam neboli nejaké fakt, že pádne dôvody na to. Lebo... Akože ja poznám všelijakých mužov, hej? A ja. Nie všetci majú teraz neviem akú úžasnú finančnú situáciu alebo možnosti, ale proste... Nebývajú s rodičmi, proste nejak už len to majú vymyslené a bývajú proste sami, alebo radšej keby vás niekto so spolubývajúcim, no, tak to je pre mňa priateľ. No a každý vtáčik sa podľa mňa akože vyletie z toho hniezda, ja si myslím. No a keď nechce, je to, že... Takže je tam to trošku, že... Ani to okej. Najhoršie randa, keď som mala 16, cez pokec. Chalan došiel za mnou na vlaku a vôbec sa mi nepáčil naživo. Ešte bol možno aj o 2 cm väčší. Aj to sme presne teraz riešili. 2 cm, akože nič. Ale presne to sme teraz ešte. Ale zase není 2 centy ako 2 centy.
chybieli tie 2 centy, jo? Tak. Presne to sme teraz riešili s tou kamoškou, čo nám volala, lebo... Čiže trošku tak ako, že... Povedala, že je malý. Pán Božko mu nedal výšku. A hlavne, najväčší problém bol, že prsty. Má malé ruky. Prsty. Malé prsty. Počkaj, jak povedala? Ja čakám na fotku. Keby... Nedočahol. Že keby ste videli, jak dočahoval s tým prstom na telefóne. Si ho predstav, možno to bol nejaký hobbit. Ako... Inak to je kokos vážne, čo keď ale vieš, čo je najhoršie, že ja som takto povrchná v tomto a proste ten človek za to nemôže. Presne, že ja viem, prečo sme všetci také jebnuté. Myslíš, že aj tí muži to takto majú? Kam, že riešia určite úplne... riešia hocičo, čo máme na sebe. Hocičo, jasné, že hej. Ale je pravda, že nás muži vnímajú ako celok. My ich kúskujeme. Žena kúskuje samu seba a kúskuje proste ľudí. No, ja som sa strašne hábila všeobecne pred cudzým človekom, on sa ma stále niečo pýtal, aby nebolo trápne ticho, lebo sme sa išli akože prejsť a ja som zo seba nevedela nič vydať, Max, áno, nie, neviem, možno, ježiš, kamka, no tak ty si zlatú lienka, to s tebou je akože super mať rande potom. Totálne otrasné, ja som len rovno kráčala, ani hlavou som skoro nepohla, zalieval ma pod dotras, to nechápem, čo to za blok, ale bolo to maximálne trápne a hrozné. Išiel potom naspäť domov po asi hodine ticha, teda po jeho hodine monologu, potom ešte písal, ale ja už teda nič, chudák. No, snažil som. A to boli 16, to sa dá. Áno, jasné. Písala som si 2 mesiace s chánom, úplná pohodka, jahodka, že či sa stretneme. Tak sme sa stretli 2 hodiny. 2 dlhé hodiny v zime, v snehu sme sa prechádzali kade tade. Vidíš, a ty si vtedy v snehu zrušila randa, lebo snežilo. No. Ne. Bože môj. Ten chlap nepovedal ani slova. Keď lebo som citlivá? Na sneh? Lebo ja viem, že som akože laknutá na choroby a tak nebudem sa akože prechádzať. Však píš za zvorák. Ale isto tak zlomed, ako... Konečne som, teda, ten chlap nepovedal ani slova, keď som sa ho niečo opýtala, odpovedal len áno, nie. To by mal byť nefrajer, ako. To je súdený človek pre tú kamku predtým. Konečne som išla k autu a keďže bola kosa, som sa polúkla, že ho odveziem domov zlata. Čakala som, že vystúpi tak nejak sám od seba a on sa ku mne nahol a do uška mi zašepkal, milujem ťa! To mne žiadny chlap nepovedal, že keď som ho odviezla. Že doby, povedala som len ahoj, odprčala som. Že doby. Doby. Predstav si to. Tak mi to nikto nepovedal, takže som... Ja odpadnem, to nebol to Zoli? Ne, no asi hej, lebo ten miluje každý, no Zoli, sorry, ale... Toľko princezien máš ty už rozhodací. Odpadnem, toto, akože toto nemá chybu. Ja 24, on 30, boli sme asi 4-krát vonku, hamblivý, ale zlatý a dobrý chalan. Tak som ho zavolala ku mne, kecali sme pri telke, zrazu mi hovorí, že mám zavrieť oči. Vraj mi chce niečo pošuškať. Extrémne nepodarená nemotorná pusa, ale okej, vravím si, nebuď zlá, vedie iba nervózny. Začali boskavačky, chytačky a keď už si dal dole gate, oznámil mi, že už sa spravil do nich. Je, to pekné. To je milé. Akože... Môže sa stať. Potom si ku mne zase láhol zamilovanie na mňa pozrela hladka, ale možno sa nestretli, ale stále mi ho trošku auto, ale ja sa ti nedivím, a mne by bolo. Keď som býval, toto nám písal dokonca Kamko. To je Kamko. Keď som býval v bá, tak spolubývajúci mal šteniatko, ja som ho mal strážiť, tak som ho vzal so sebou na rande. Všetko v pohode, keď už som sa s gáčom lúčil, tak som toho psa držala na rukách a brutálne ma ošťa. Šťanka stiekajúca po rukave, celá ruka v piči. Vášli trapas, to už je dobrých 11 rokov a doteraz som na to nezabudol. Fujem. To sa akože niečo neviem ani, aby som nezabudla. Keby ošti čokil. No idem pozrieť, či ste ešte niečo písali. Ale toto akože ma zabilo. Coši? Ma zabilo. Minúta. Dobre. Na rande sme stretli jeho kamaráta, išiel ma predstaviť, že toto je Dee, volám sa Denisa, do tej som sa to smejem. A tak toto napríklad by sa úplne podistala mne. Ja som, že... Nie, niekto povie meno a ja v tej sekunde ho neviem. To je, že pre mňa konečná. Ja som raz mala rande cez Pocket, áno, bolo to kurva dávno, pol hodinu predtým mi napísal, že ide vlakom, či neprídem po ňoho na stanicu. Fúha, už tedy som mala utekať za hranice. No išla som, veď som bola oblečená, namalovaná a na fotkách vyzerala fakt dobre. No, prišla som a prišiel hrozný chlap za mnou, že ahoj, to som ja. No odpadla som skoro, úplne niekto iný to bol. Išli sme do parku, lebo asi neboli peniaze na kaviareň. Hodinu hovoril o sebe, o svojich bývalých, nevedela som už čo robiť. Ježiš, to je najhoršie, hovozné. Keď vyťahuješ bývale. Najhoršie. Napísala som SMS kamarátke, nech mi zavolá, aby som mohla utiec. A on že, zavezieš ma na stanicu?
Vá, ale zaviezla som, nech ide už do puče. Potom mi stále písala, ak to bolo super, tak som mu na rovinu napísala, že nie, končím. Bolo to cez letné prázdniny a v septembri začal so mnou chodiť do ročníku na výške, lebo opakoval ročník. I ja odpadnem. Kde som sa s tým stretovala? Mňa by odstrelilo. Kde som sa s ním stretala na prednáškach, ešte sme aj štátnice mali. Ježiš, to chceš, to chceš. Dobre, babi, ideme teda dať to. Už to aj nebaví inač. Dobre, a teraz čo? Nakoniec obočí očistie navlhčeným tamponom. Počkaj, čiže čo teraz? Tak s týmto to vám utračí s vlhkým. Dobre, posledný fix. Na neste sme dali po 8 minútach, opatrne odstaňte fóliu. No. Krém. A odstaňte krém suchým vatovým tamponom. Nakoniec obočí očistite navlhčeným vatovým tamponom a odstaňte lepidlo Brow Lift. A potom máš vlhky. A potom vlhky. Tak akože úplne? No píšu, že máš navlhčeným, si to akože dá dole, ne? A potom už by mal byť koniec. Hotovo? Uh-huh. Finish. Is it finished? Ale babi, akože podľa mňa do good. Akož? Uh-huh. Akože nedrží, vidím, že to nedrží to obočie úplne tak, jak keď mi spravia DNA. V salóni, že jasné. Akože, podľa mňa dobre, spokojná som. Potrebujem si ešte ostrihať a vytrhať obočie. Čiže to teraz spravím asi off camera. A potom vám ukážem final product. Ja si milšia na tých mužov. Pravdu hovoríš. Babi, nezlaknite sa, ja som si teda už aplikovala aj tú farbu na obočie. A ja som sa nehala na hovoriť. Ja som už aplikovala brow lift, lebo podľa mňa vyzerá to fajn. Čo? No, ešte nevieme, či to bude vyzerať fajn. Ale akože tam chceš lift. Áno, však mám to pozrieť. Chceš vyzerať facelift. No, táto farba, to hodnotím zatiaľ, že trošku uvidíme. Moc komplikované tiež na mňa, ale všetko uvidíme. Ihly sú tu proste zbytočné, vieš? No, normálne. Ale vieš čo, akože cením napríklad tento olej. A aj toto si hovorila. No, toto využijem určite ja. To berem dom. Počuješ ma? Cením olej na obočie, to akože fakt. Brow oil, hej. Uh-huh. Takže uvidíme, jak to bude vyzerať. Je to teda henna a v odtieň máme dark brown. Táto farba, babi, stála tuším 19 eur, sa mi zdá. Aj dosť, ne? To je dosť, ale zase to podľa mňa toto má žena mŕte veľa použití. Uh-huh. To pravde na takých 6 určite, aj viac asi. Čiže akože, ale akože nie je to lacné. Mali tam aj Sios a to bolo lacnejšie. Vlastne. Ale teda chceli sme vyskúšať túto novú značku. Že keď už fliky, tak už fliky. Keď fliky, tak fliky. Takže tak, double ale fliky. Uvidíme, teda, jak to bude vyzerať. Ja si za chvíľočku. Ty už si mala. Uh-huh, idem zotrieť spredok toho obočia, aby tam sa to bola moc tmavé. A tie konce ešte nechám asi pôsobiť. Ukáž. Hej, vyzerá to fajn. Dobre, a to ostatné nechám ešte ďalších 10, by som nechala. Čo ty na to? Ne, akože keď máš 10 minút, tak ne, že 20. Či myslíš, že to bude moc? Áno. Že budem takto vyzerať, jak Mila vtedy, keď došiel? Uh-huh. Mila bez mapy? No ja by som to nechala ešte. No aj 2 minútky, dobre. Vieš, 2 minútky, ok. Zase, dajme si ruku na srdce. Niekedy mení viac a možno uvidíme. Dobre, tak nechám do 53. Dobre. A 4 minúty si to nechám a potom to zotrem. A ja mám 2 minúty teda, ešte. A ty máš ešte 2 minúty a potom ideme dať druhé kolo. Mám si to dať teda tak, jak niečo ne. Dáme ti to podľa návodu. No a ja teda som sa tak odhodlala, že som rozhodla, že aké ja som mala kedy najhoršie rande. Som rozmýšľala. Ale ani neviem. Akože s tým, vieš, ktorým to nechcem to menovať. No. Tak s tým bolo náhodou akože výborné. S ním bolo vždy, že úžasné rande. Proste on vždycky presne prišiel, pre mňa vždy mi niečo doniesol. Prekvapko, ale nebolo to, prekvapko nebolo, že sa volal inak a mali inak rokov. Vždy ma zobral do úžasnej reštiky, že vždy proste vedel, to bolo presne, že top reštaurácia. Vždy mi proste doniesol nejaký darček. No. Napríklad také maličkosti to boli, vieš, že si, som mu povedala, že strašne ľúbim, ako si ja už neviem, čo boli jahody alebo maliny alebo čo, a proste mi doniesol, že koš plný malin. No to je krásne, ne? No, že také maličkosti úplne, alebo ten som mi, že kyticu obrovskú rúží, že akože pekné, že bolo to milé. Akože nebol úplne normálny, hej? Čiže neznamená to, že keď máte dobré rande, že to bude aj potom dobre, ale akože na takéto veci, akože bol veľmi taký vnímavý a hej, že akože dal si záležiť. Čiže to bolo asi najlepšie rande. A on mi najhoršie, som si aj tak nevedela vybaviť, že najhoršie rande. Bo ja som zase povedala, že nebola na moc veľa rande a už vôbec ne, že s chlapmi, ktorých som že vôbec nepoznala.
Ale Bára som bola, počúvaj, s takým jedným. Tak sme si že napísali, len šlo na Facebooku, alebo na Boom ešte, ty kokos dokonca. A to bolo celé také čudné. On bol strašne čudný, bol strašne pekný ten chlap. Teda chlachalan. To som bol ešte mladý, ale bol hrozne odveci čudný. Úplne, že... Prosím, že keby som mal 73. No ťahaj, ako čo sa bojíš? Že mi tam ostanú chlapci. Ale to dá. Čiže to bolo také čudné, že bol taký strašne zvláštny, my sme sa nemali o to, čo baví, to bolo asi také... To nemám rada, keď proste no, nič. No. No ja som sa vykašila pri tomto, že tento lepšie píše, ako komunikuje. To je sranda. Že ja som tomu počkaj, neverila. Že... Lepšie... Teraz to zovčera. Áno, že lepšie sa mu akože píše. Že taký odvážnejší, keď áno, píše. Áno, ako... mala som pocit, že je trošku stres zo mňa. Ale tak to môže byť... A to môže byť, vieš, aj boli ste spolu prvýkrát. Áno, však dobre, ale... Vieš, niekedy som to... mala pocit, že nahluchli. Akože... No, aj ja som, vieš, no, tak môže byť. Ale že... A ja mám, ty kokos. Že som musela kričať po ňom, chudakovi. Saši. Ľudí, vyčiluj sa, prosím, hej. Neodišlo mi niečo? Ne, ale pocit, keby to tebe trochu, že otvarbilo obočie. Ty ne? Jebe, jebe. Nemáš ho, že inej farby? No mám. Jak je to možné? Saši, to zase není tak, jak má byť. Než je, prídem ráno, nebudeme žiadne. Sme live? Sme live, holky, takže my sme sa vám došli ukázať už ako vo finálnom štádiu, teda ja som sa aj trošku, ja som sa aj doťukla, lebo tak mala som muč, aj sa namalím k tomu, aby ste to videli tak akože celkovo a podľa, ja som veľmi spokojná. A ja? Doda má tiež teda už aj nafarbené, ty si ho nechala kratšie? Áno, tak alebo som blondko. Hej, ona si nechávala tú farbu trošku kratšie a teda je to táto z DM-ky Fliky, je to pro mňa nejaká znova značka, ktorú tam majú. A sme spoko. Aj ten browlift, akože sme spoko, ale ja k tomu browliftu musím povedať, že jednoduchšie a trošku lepšie sa mi zdalo to predtým a to je taká tej... Nenájdeš to, ty si to hľadal, že nemáš tu telefón? No, to je tá ružová tak, krabička. Tak v tej ružovej krabičke, ja vám to ukážem. Alebo však tu vám dám fotku. A dáme fotku. To sa mi zdalo trošičku lepšie. Musím povedať, ale akože je fajn aj to. Radi skúšame nové veci. Áno, radi vyskúšame. A však možno zase toto dlhšie vydrží. Uvidíme. Búh ví ako. Takže tak, no a toľko teda k dnešnej randiacej epizóde. A ako to vidíš teda s tým včerajším rande, že bude to mať pokračovať? Ja som otvorená všetkým možnosťam. Aj iným možnosťam. Aj tým zahraničným, hej? Lebo Doda teda mala ešte... Dilemy máme. Rande je to akože, spústu. Spousta. Inak ja som, neviem, či toto video bude pozerať aj môj muž, ale ja som na rande už nebola dlho. Čo ako podľa mňa... Bože, že som mnou. Jeho škoda. Takže tak, a, ale teda Doda si to užíva aj za mňa. Snažím sa. Niekedy mám trošku guláš. A prosím vás, to vklkám do hlavy aj jej, vy sa nebojte napísať chlapovi kľudne. Ježiš, a sme doma, zase mne. Ale tak je to tak. Tak a čo? Proste ale ja som 2023. Ale ja som princeska. Sme feministky, proste. Ale som princeska. Zarábame, staráme sa same o seba. Fajčíme. Ženy, fajčíme. Ženy sú proste dneska, že líderky, chápeš? OK. My nečakáme na to, kým nám niekto napíše. Keď chcete, tak proste kľudne napíšte prvé. To je môj názor, skromný. Ja som princeska. No. Takže toľko baví. Ideme zavolať ešte tej našej kamoške, ktorá je či na rande. Žije? Či žije, lebo nám neodpisuje. A tak snáď áno. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Next time. Papiky. Čaute, papá. Pa.